Ahojte, v tomto videu som skúšala súčasný trend sociálnych sietí v teda beauty sfére, v kráse a to je obočie pomocou mydla. Už som spozorovala dávnejšie na fotkách rôznych modeliek, veľmi také krásne vyčesané obočie dohora a si hovorím, že wow, že komu to ide, tak úplne to vyzerá proste strašne pekne, husto to obočie a nevedela som prísť na to, ako techniko sa to robí. Potom teda sestry Pixie Wu prezradili túto techniku. Je to stará technika, ktorá určite sa používala aj predtým v histórii, ale teda najznámejšia bola v 50-tych, 60-tych rokoch. Teda ide o to, že sa použije mydlo a kefka, ktorou sa teda vyčeše to obočie a zostane tak oveľa dlhšie ako s nejakým gélom vyčesané. Musím to aj ja uznať, že ja mám strašne tvrdé a nepodajné tie chlopky na obočí, v podstate mám také isté vlasy a takto dohora, ako to pekne stojí, tak to by mi neurobil žiaden gel na obočie. Podľa mňa však je toto niečo, čo bude treba skúšať a praxou prísť na to ako, pretože je podľa mňa ťažké odhadnúť ten správny pomer medzi vodou, ktorá sa dá na vlastne kefku a medzi vrstvou mydla, pretože toto obočie sa mi v podstate celé zamydlilo a tuto hore mám ten make-up aj tie chlopky dosť také štrukturované a vyzerá to aj neviem ako, no nevyzerá to moc pekne zblízka, hej, myslím, že z diaľky to hádam nikto nebude riešiť. Budem to asi skúšať, pretože sa mi to páči, lebo pravím, pôsobí to teda prirodzenejšie. I keď zatiaľ mi to obočie trvalo, tak to si ho spraviť asi 15 minút. Zhodou okolností toto isté som mala s trendom instagramového obočia. Keď som sa ho učila, trvalo mi to 20-15 minút a keď som prišla na to, na sebe, ako to obočie spraviť, tak sa mi to prestalo páčiť. To je úplne skrátka na schvál. Keď chcete teda vidieť, ako som sa pochlapila s týmto trendom, tak sledujte ďalej video. Takže v tejto challenge budem potrebovať kefôčku na myhalnice na obočie, ktorá by sa mala namočiť vo vode a priehľadné mydlo. Takže v podstate tou kefkou dobre prejdem po tom mydle. Priehľadné má byť že vraj z toho hľadiska, pretože biele mydlo že vraj zanecháva vlastne čmuhy biele. No tak nie, ak by to bolo hotovo a teda že vraj teraz už len stačí použiť nejakú pomadu alebo cerusku, ja použijem cerusku na obočie od BH Cosmetics. No, schválne som sa priblížila, aby ste teda videli asi ako. A toto obočie je podľa mňa strašne moc vidieť, že v podstate mi to urobilo túto takú šarapatu, túto tie chlopky na kraji sú také bledé, moc ten predok fajn. A toto obočie sa mi páči, ako mi vyšlo. To fakt je pekne, vyzerá tak kvázi prirodzene, husto, celkom pekne stojí. I keď stále si myslím, že v podstate je to dosť vidieť, že to nie je prirodzené, ja neviem, čo si myslíte. Akože, takže neviem, čo si myslíte o tomto trende, lebo vravím, toto obočko sa mi fakt páči, ako mi vyšlo. Neviem, schválne mi kľudne napíšte, či už ste tento trend skúšali, čo si o tom myslíte. Teším sa na vás pri nejakom ďalšom videu, kde budem teda skúšať nejaké teda tie kvázi, nie že ani že challenge, ale v podstate také trendy a tipy, triky, ktoré sa šíria sociálnymi sieťami a ktoré sú v daný moment veľkým boomom. Takže zatiaľ.